Vítajte pri sledovaní štúdia TA3. Dnes sa porozprávame s koordinátorkou Ukrajinskej charitatívnej nadácie Právo na ochranu Kseniou Hec o ukrajinských utečencoch v Európskej únii a o tom, ako bude Ukrajina podporovať návrat utečencov späť domov. Ksenia, vítajte. Вітаю. Máte údaje o tom, koľko Ukrajincov odišlo z Ukrajiny a získalo štatút dočasného útočiska v krajinách Európskej únie? Насправді дані різняться. Údaje sa líšia. Najčerstvejšie údaje od agentúry OSN pre utečencov pre stav 15. februára hovoria o 6 miliónoch 500 000 Ukrajincov, ktorí sú presídlení za hranice Ukrajiny a z nich 6 miliónov je v EÚ a 500 000 mimo krajín EÚ. Okrem toho tiež treba brať do úvahy, že do začiatku otvorenej invázie sa viac ako 3 milióny Ukrajincov nachádzalo v zahraničí. A okrem toho môžeme spomenúť štatistiku, že na základe údajov Eurokomisie, čo sa týka presídlencov z Ukrajiny, majú 4,3 milióna z nich dočasné útočisko a počet osôb, ktorí získali tento štatút, sa minulý rok zvýšil o 500 000. 500 000. Pani Hec, skажіть нам, будь ласка, Ako spolupracuje Ukrajina s EÚ v otázke poskytovania podpory a integrácie utečencov? Ну, в першу чергу треба V відзначити, prvom rade treba pripomenúť, že 4. marca 2022 sa udialo bezprecedentné rozhodnutie Európskej rady, ktorá aktivovala a aktualizovala smernicu o dočasnom útočisku z roku 2001. Takže to je príkladom podpory a vzájomnej spolupráce. Okrem toho tiež treba pripomenúť aj to, že na Ukrajine prebiehajú eurointegračné procesy a taktiež brať do úvahy aj to, že v júni 2022 Ukrajina získala kandidátstvo ako štatút do EÚ pod podmienkou vykonania všetkých odporúčaní a 14. decembra 2023 Európska rada schválila rozhodnutie o začiatok rokovaní. A toto je príklad spolupráce, ktorá prebieha neustále. взаємодії, яка відбувається постійно. як ви знаєте, то багато V українців Slovenskej republike sa mnoho Ukrajincov úspešne integruje. Našli si prácu, deti navštevujú školu. Ukrajinci pozitívne ovplyvňujú slovenský pracovný trh. Má Ukrajina záujem o návrat týchto jednotlivcov domov? Predstavitelia vlády Ukrajiny už niekoľkokrát ohlasovali, že majú záujem o návrat všetkých Ukrajincov, ktorí kvôli invázii boli donútení opustiť krajinu. Taktiež vidíme aj to, že Ukrajinci sa už vracajú. Na základe údajov IOM už viac ako 4 miliónov 500 000 ľudí sa vrátilo a na základe ich prieskumu Ukrajinci, ktorí sa nachádzajú v zahraničí, tvrdia, že sa plánujú vrátiť na Ukrajinu. A táto štatistika určuje číslo od 48 do 60% tých, ktorí sa chcú vrátiť. існує якийсь план, Existuje plán na podporu návratu Ukrajincov, keď sa situácia v Ukrajine stabilizuje? Ну, насправді, ці процеси почали відбуватися V відразу. skutočnosti sa tieto procesy začali diať už od začiatku otvorenej invázie a od začiatku úrad vlády Ukrajiny tvrdí, že plánovanie návratu treba robiť teraz. A preto od aprílu 22 sa vytvorila Národná rada o obnovenia Ukrajiny a okrem toho v tejto rade sa vytvorilo niekoľko pracovných skupín a tieto pracovné skupiny vytvorili plán obnovy. Tento pracovný plán obnovy bol prezentovaný v júli 22 na medzinárodnej konferencii o obnove Ukrajiny v Lugano. Tento plán berie do úvahy niekoľko plánov a strategických cieľov na 10 rokov. Rozdelené na dva plány po 5 rokov od 25. roku a potom od 26. roku má niekoľko desiatkov projektov spolu za $750 miliárd. A jeden z týchto projektov a plánov sa skladá z niekoľkých častí a jedna z častí sa týka návratu občanov, ktorí boli dočasne vynútení presídliť sa do zahraničia a ich reintegrácia do spolužitia. A tam sú zahrnuté niekoľko strategických cieľov, napríklad vytvorenie zaujímavých sociálnych a infraštruktúrnych podmienok pre občanov, ich návrat
na Ukrajinu. A okrem toho sa plánuje aj ocenenie potrieb pre presídlencov a taktiež vytvorenie špeciálnej agentúry, ktorá rieši práva a slobody občanov Ukrajiny, ktorí využívajú dočasné útočisko v Európe. A taktiež sa aj navrhuje vytvorenie spolupráce s európskymi krajinami o návrate ľudí na Ukrajinu a tiež aj posilnenie spolupráci на області самосправ, а наврат людей, які chcú vrátiť на Україну. Самоврядування щодо підтримки громадян, які повертаються в Україну. Pani Hec, також би nás цікавило, які можливості... Pani Hec, aké možnosti majú Ukrajinci, ktorí plánujú vrátiť sa na Ukrajinu, aby sa úspešne začlenili do ukrajinskej spoločnosti a pracovného trhu? Український ринок праці. Насправді зроблено вже дуже багато. В першу чергу ми можемо говорити... Už sa urobilo veľmi veľa. V prvom rade môžeme hovoriť o tom, že na Ukrajine funguje štátna forma programu o výhodách a tam sa, dajme tomu, určuje 1% úroková sadzba a tá sa poskytuje, dajme tomu, pracovníkom v biológii, v zdravotníctve a tak ďalej. A taktiež funguje aj program, ktorý sa volá Máme prácu. A tá má rôzne granty, napríklad na prácu, na spustenie spracovateľského priemyslu a taktiež aj pre veteránov a ich rodiny. A okrem toho s rôznymi medzinárodnými organizáciami ponúkame rôzne granty na štúdium a podporu presídlencov, aby sa im posilnili ich ekonomické schopnosti. A taktiež funguje aj program o ekonomickej podpore, ktorá učí ľudí, ako si otvoriť podnikanie a formuje zručnosti, samostatnosti. A okrem toho, na Ukrajine teraz riešime zákon o základnej politike o ubytovaní, napríklad fond dočasného ubytovania, sociálneho ubytovania. A na Ukrajine sa spustila taktiež aj forma programu o psychologickom zdraví pre našich občanov, aj tých, ktorí sa opäť vracajú. A štátna podpora zahŕňa možnosť získania pomoci občanom, ktorí sa vrátili po trvalom obývaní v zahraničí. Громадянам, які повернулися після тривалого перебування за кордоном. З якими труднощами... S akými ťažkosťami sa stretávajú Ukrajinci, ktorí odišli z Ukrajiny kvôli vojne? Жахливу агресію Російської Федерації. Ну, насправді, Môžeme tu v tejto situácii spomenúť štatistiku IOM. Tam sa uvádza, že viac ako 45% občanov v zahraničí čelí finančným ťažkostiam a taktiež veľkou prekážkou je jazyková bariéra a taktiež problém k prístupu k zamestnaní. Na Slovensku 32% občanov z Ukrajiny pracuje a 29% nepracuje. Taktiež sú aj problémy v oblasti integrácie z prijímajúcej krajiny a taktiež aj prístup k základným službám. А також доступ до базових послуг. Тобто, якщо так узагальнити... Aké sú kľúčové faktory návratu Ukrajincov? ...на наших співвітчизників додому? Najkritickejším faktorom je bezpečnosť, ktorá trápi ľudí. Čiže to, čím si prešli naši občania, ktorí boli svedkami bezprostredných bojových aktivít a ostreľovania. Keď hovoríme o návrate Ukrajincov, hovoríme o tom, že títo Ukrajinci mali, dajme tomu, vlastné ubytovanie, vlastné domy, takže to je aj faktorom návratu a dôležitým faktorom je taktiež aj návrat k rodine, čiže znovu spojenie. Dajme tomu, ženy odišli a muži ostali doma. Taktiež môžeme hovoriť aj o zamestnanie alebo vlastné podnikanie, ak to dané osoby mali na Ukrajine. A okrem toho faktorov môže byť aj ukončenie finančnej podpory, ale na základe rôznych prieskumov vidíme, že len pre 8% Ukrajincov v zahraničí je zastavenie finančnej podpory rozhodujúcim faktorom pre presťahovanie sa naspäť. A taktiež je aj dôležitý faktor sentimentu. Ukrajinci chcú ísť totižto domov. Ментальний вчинник. Українці хочуть додому.
Це ви дуже вірно підмітили. А якщо так подивитися, то які Aké faktory naopak podporujú integráciu v príjmajúcich krajinách a ako výsledok stimulujú Ukrajincov, aby sa nevracali? Možno sa niekto cíti na Slovensku veľmi dobre a nechce sa vrácať. почуває занадто добре для того, щоб повертатися в Україну? Ну, насправді, скажімо так, Povedzme takto, v tejto situácii môžeme hovoriť o tom, že takéto faktory v prvom rade sú napríklad schopnosť Ukrajincov sa adaptovať na miestny trh práce a takáto skúsenosť je veľmi dobrá, prejavuje sa v dobrej práci a faktorom adaptácie je taktiež aj veľmi dobrá skúsenosť pracovnej migrácie a ďalším faktorom je aj podpora z radou diaspory a môžeme hovoriť napríklad aj o znalosti jazyka, ktorá posilňuje schopnosť Ukrajincov sa adaptovať na trhu práce v zahraničí. І останнє запитання. Čo by ste chceli povedať Ukrajincom, ktorí boli nútení opustiť Ukrajinu a začať žiť v Slovenskej republike? В Словацькій Республіці. Я би, мабуть, Možno by som vyzvala všetkých našich občanov podporovať sa navzájom. To je veľmi dôležité a ak naši občania budú cítiť tú výzvu a budú pripravení vrátiť sa na Ukrajinu, tak je našou úlohou spoločne znovu vybudovať slobodnú, demokratickú a nezávislú Ukrajinu. Дуже гарне завершення. Pani Hec, ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Спілкуватися з нами. До побачення. дякую, студія. До побачення. Ďakujem, dovidenia. Rozprávali sme sa s koordinátorkou Ukrajinskej charitatívnej nadácie Právo na ochranu Kseniou Hec o ukrajinských utečencoch. Dovidenia.